S mesiacom máj sa od nepamäti spája najkrajší ľudský cit – láska. Je to mesiac, kedy je už jar v plnom prúde a pomaličky sa blíži leto. Aj preto je máj jedným z najkrajších mesiacov. Všade sú rozkvitnuté stromy, kvety, poletujú včely, jednoducho život, ktorý je veľkou inšpiráciou k rozkvetu lásky. A tá láska má mnoho podôb a čo je na nej krásne, láska je nákazlivá. V prvomájový deň nie je nič nezvyčajné zazrieť pod rozkvitnutými čerešňami mnohých zaľúbencov. Ono je to vlastne povinnosť. Traduje sa totiž, že ak dievča na 1. mája zostane nepoboskané, do roka vyschne. A ja ti ujdem dolu vodičku, a preca moja nebudem. Ďalšou milou tradíciou, ktorú si dodnes uchovávame od našich predkov, je stavanie májov. Kedysi, keď mládenec chcel prejaviť lásku dievčaťu, pred domom jej postavil máj. Dnes hlavne v mestách ide skôr o výnimky, no pre všetky dámy to vždy zariadia v Múzeu slovenskej dediny. Tam sa totiž presne tak, ako kedysi mohutný máj postavil a určený je milé žienky či dievčatá symbolicky pre každú z vás. Postarali sa vám oň členovia folklórneho súboru Lubená spoluvsia. Či kalendár nemáte? Jo, no nemám, a čo? No chodíme po dedine, máje stávame. Jo, ja to už sme sa pristavili, že aj vám postavíme, keď máte takú ručú dievku. No len postavte, však my to zatiaľ voľa ako ozdobíme. Výborné. Maj, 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 zelený, vodou počko sadený. Maj, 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 zelený, vodou Mami maje, čo nám dajú za ne, palenky červenej do krpky hnedenej. Maj, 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 zelený, plodom očkom sadený. Maj, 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 zelený, plodom očkom sadený. Aj v susedných Vrútkach je už viac rokov zaužívané, že všetkým tamojším obyvateľom, ktorí možno žijú tak rýchlo, že si ani neuvedomia, že štartuje nový mesiac, radnica Maj lásky čas pripomenie. Jednak to môžu postrehnúť vďaka majestátnemu máju, ktorý sa vyníma priamo na námestí, alebo vďaka kultúrnemu programu. Je pekné, že stavaniu mája stále venujeme patričnú pozornosť a že ho takto oslavujeme. Máme
krásny postavený máj, ktorý sme si predpripravili, postavili už trošku dopredu v predstihu, pretože ako sami vidíte, pešú zónu vyzdobili alebo tvoria stánky ľudových remesiel. Tá tradícia hovorí, že maj sa poväčšine stával dievčatám, alebo teda dievčaťu súcemu na vydaj. Komu je určený tento, ktorý je tu vo vrútkach? Tento náš krásny, vysoký, nádherne ozdobený máj je určený všetkým vrútočankám. No, tak je to krásne. Ani som nepostrehla, kedy ho stihli postaviť, keby som náhodou tu neprechádzala s autobusom. Maj tu je každý rok, takže to patrí k tomu. Joj, nešli na detvu. Oj, aj druhý, ty kolo hrona. A ty tretí, ty šli. Joj, tá hor do Lipkova. Tá hor do Lipkova. A čo sa týka programu, tak na úvod to bol Jelen Band z Dlhej Lúky, potom prídu skupiny Spevácke Hradisko a Lúč, Ochotnícke divadlo Voda, Kramárovci sa nám predstavia, úžasný ľudový multiinstrumentalista Martin Brxa, no a potom to už bude mať také väčšie grády po Martinovi, príde primátor, ktorý pozdraví našich občanov, predstaví sa Zuška Frica Kafendu. Čerešničkou na torte bude detský folklórny súbor Kalužiar. To je pekné, oni že to spravili, keď aj také počasie. A vy máte rád mesiac maj? No, také by bolo lepšie počasie trošku. No, môže byť. Samozrejme, maj je lásky čas. My sme, máme rodičov, ktorí sa zosobášili v maji, sú spolu pomaly 45 rokov, takže... Ja mám narodení maj. Takže samé dôkazy lásky tu. Je to taký symbol, kedy, alebo také obdobie, kedy končí tá zima a všetko sa nám zrazu zazelenalo a začína sa moje veľmi obľúbené obdobie jar. No tak maj je mesiac lásky, nechceli mesiac nám to vydrží aj vyše, no a je to tu pekné, že sa tu niečo také deje. Niečo, čo patrí teda k tomu prvému máju, že to boskávanie po čerešňu, to predpokladám, že musí byť. To robievame. Aj keď už boli skôr rozkvitnuté stromy, to už dopredu treba. Sám som tak. Ale možno aspoň nejakú kamarátku. Čuj, to by bolo toho dosť. Hej, boli by ma zabili pred vlastnou keľarení. Hej, ale som im utiekol do hlbokej doliny. Tradíciou, ako ste už povedali, aj tento jarmok a vo vrútkach si vždy dáte záležať na tom, aby to bol naozaj ten taký tradičný jarmok ľudových remesiel. Je tomu tak aj v tomto roku? Áno, vo vrútkach robíme tieto jarmoky dvakrát do roka. Ten, ktorý je počas dní mesta, tak tie stánky sú rôznorodé, ale pri príležitosti stavania mája, kde sú zastúpené rôzne tradičné remeslá, jedlá, nápoje. A pracovníci mesta sa ozaj snažia nám to tu takto pekne vyzdobiť, pripomenúť, no a je to pekné. Hneď je krajší deň. No určite, bez pochyby, aj keď nám slnečko nesvieti, hej, ale počasie nám praje, tak prajem všetkým našim občanom, nie len mesta Vrútok, ale aj ďalším. Či ja si Anička, či ja, otcova, či materina, či ja som, tvoja som. Otcova i materina som, či ja som, tvoja som, otcova i materina som. Stavanie mája je už roky zaužívané aj pred jedným z martinských fitness centier. Toto možno pre niekoho netradičné miesto býva každým rokom malým centrom prvomájových tradícií, ktoré sa v mestách dajú zažiť len výnimočne. Tak ja idem na to, chlapi, chyťte sa toho, všetci idú ku koncu, ako, poďte dopredu, kde je ťažko. Vysoký dozadu, malý dopredu. Takže pozor, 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 opatrne prosím vás. Pomaly, pomaly. Ako vždy, pozor jama. Musíme najskôr nakuknúť do fitness centra, lebo Sveťko, Pavlík, Serus, prepáč. Pozor na vrcholec, užínajte sa. Ešte po receptu. Stačí, chlapi, stačí. Cúvajte, teraz to bude horšie. Nemajú spätné zrkadielko. Pozor, detičky, pozor, pozor. Troška tam, Martinko, ďalej, aby sme našu klientku nezranili. Dobre, a teraz, chlapci, to najťažšie. Musíme trafiť do tej jamy. Ja to risknem a dám tam nohu, poďte. Držte.
Bacha, prosím vás, toto je. Zatlieskajte, áno. Moment, dajte, vycentrujte. A teraz to, čo vždy. Je pravda, že nie pred každým fitness centrom sa stavia. Ja som z Liptova, kde sme kedysi, keď sme mali tých 18, stavali našim spolužiačkám a frajerkám Máje. No a povedal som si, že chcelo by to troška oživiť tú tradíciu a možno ho aj tu pred našim fitness centrom zaktivizovať. V tomto prípade Máj nepatrí len jedinej žene. Venovaný je viacerým. Staviame ich samozrejme pre, v prvom rade pre naše klientky, od najmladších po najstaršie, slobodné, vydaté, ale vždycky povieme, že každý, kto toho mája zvidí z cesty, tak patrí samozrejme pre ňu. Stavanie mája sa tu tiež každoročne spája s hudbou i tancom. Ani tentoraz nechýbal sprievodný kultúrny program v podaní aj tých najmenších. Pani učiteľka Janka Poliačiková sa venuje detskému folklornému súboru Čížiček. Je to také poskladané z detí z družstevnej a zo základných a stredných škôl na severe. No oni sa tešili, že bude niečo predsa aj na severe, ale keďže sa tam nič nekonalo, tak moja manželka ako poslankyňa Zuzka povedala, že však nech prídu k nám. Tak nám nahlásili, že ich príde asi 20, včera večer, že 27, tak sme to nejakým spôsobom zvládli a musím sa priznať, že veľmi sa mi to páčilo a sadlo to tu na, aj to prilákalo samozrejme záujemcov, aby videli tie deti v akcii a boli šikovné. Aj tu deň 1. máj nesie svoju historickú symboliku, či už ako spomienka na legendárny štrajk, alebo ako na deň patriaci zaľúbeným. V roku 1919 v ČSR sa prvýkrát slávil tento sviatok, bolo to už aj za Rakúsko-Uhorska. Začalo to štrajkom v Chicagu, kde robotníci štrajkovali za 8-hodinový pracovný čas. Dnes, žiaľ, už je taká iná doba, že myslím si, že väčšina z nás si naozaj váži prácu a sme radi, keď máme prácu, aj keď treba priznať, že máme pomerne slušnú nízku nezamestnanosť, ale zase vieme, že práca nie je úplne zaplatená tak, ako by mala byť zaplatená možno v rámci celej Európskej únie. Ale zároveň vnímame aj ako štart do mesiaca, kedy sa prebudza príroda a samozrejme prebudzajú sa aj hormóny v nás všetkých a ozýva sa možno viacej ten pocit lásky navzájom, ale malo by to trvať každý deň a celý rok, nie len na máj, keď je lásky čas. Nie každý muž má dnes možnosť svojej milovanej postaviť máj na znak náklonosti k nej. V takom prípade vraj netreba zúfať. Aj to najmenšie gesto plné nehy bohato postačí. Myslím si, že dnes je to už pomerne náročné. Ja sa priznám, že môj syn chcel, aby som jeho priateľke postavil mája, tak sme to aj robili, len odpíliť v lese strom, musíte mať súhlas a tak ďalej. Aj to rozmýšľam a poďakovať sa chcem urbárnikom z Prekopy, že nám s tým pomohli. Akože. Ale možno aspoň niečo symbolické sa vždy dá spraviť. Ja si myslím, že na toho 1. mája to poboskanie, keď to není pod Čerešňou, kdekoľvek, určite poteší každú, že dať pusu a povedať ľúbim ťa.